nezabudnúť na tých starších, lebo aj tí rodičia, aj starí rodičia sú tu a aby aj oni mali svoje miesto, svoj kútik, kde sa môžu síť, diskutovať a napríklad ukázať mladým, že toto sme my, keď si niekto takto robili a vy to robíte takto. Jednoducho, aby sa nezabudlo ani na starých, ale nezabudnúť ani mladých. Tretia možná informácia, ktorá došla od rektora KDH. Bola tiež oslovená a preto som to aj prijala kvôli nám tomu, že idem domov z práce, do školy, otvoriť tie dvere pre všetkých, ako aj do sociálnej sféry, ako aj z tej rojevky, ako s finančnými problémami. Čiže nie len u mňa doma by sa to malo riešiť, ale malo by sa to riešiť najmä na všetky tie naše problémy, čo máme. Že kvôli tomu som to aj prijala, aby ste mňa tam mali nápomocnú dušu. Jozef Braňák, 38-ročný vodič za KDH. Pretože články, ako všetko kulinári aktivity pre mladých, kde ešte vekedy aktivity, také prechody po horách a niečo podobne, taká turistika sa to povedal. No a ďalšia vec je, keď sú mladé rodiny, venovať sa mladým rodinám a u nás chýba taká výstavba rodinných domov. Nikde nemáme ulice, ako Ťapešove, že je výstavba rodinných domov. Že na obec, najmä pozemok kúpia si u nás také tomu by sme sa mohli venovať, ako je zabúda sa starých ľudí, že nemajú tieto niečo pomôcť. Tak sa prevoduje vážne. Pani Olga Kubasová, 54-ročná živnostníčka za SNS. Ja všetci dobre poznáte. No, čo by som chcela povedať, kandidujem preto, lebo som takisto bola oslovená. Nechcem si predpokladať nič, čo by som urobila, lebo neviem, či tí ľudia mi dajú ešte svoju hlasu, ma zvolia. A ak to bude tak, že ma zvolia, tak myslím, že sa s novými poslancami dohodneme na spoločnej ceste, aby sa opäť by nehábila, že má takých poslancov. To je všetko na zby. Pani Tatiana Múdra, 33-ročná učiteľka, takisto za SNS. Takže spomínaných športových aktivít a myslím, že v takom duchu, ako to povedal pán Jozef Kurčina, by som sa aj k nemu pripojila. A ako učiteľka slovenčiny by som sa chcela pričiniť k jazykovej úrovni, pretože určité oficiálne dokumenty, ktoré sú zverejňované na webovej stránke našej obce, sú to oficiálne dokumenty a sú bohužiaľ často s pravopisnými chybami. Okrem tejto môže prenikovať to banalita, ale sú to oficiálne stránky a takisto na vývesných tabuliach a iných oznamovacích priestoroch sú často také veci, že človek, ktorý je vzdelaný a inteligentný, si všimá aj takéto veci. Takže asi Je to váš názor, nemám byť za to. Možno pre niekoho to je smiešné, a možno pre niekoho nie. Vrátime sa ku kandidátom na starostu. Pán Laťák, čo by ste vy zaželali svojemu superovi? Superov. Jasné. Ja sa ospravedlňujem, ale neodpustím si reakciu na to, čo bolo povedané predtým a nebol som pripustený k reakcii. Pán Slavník, vy ste reagoval na to, na otázku, bola otázka, či poznám základné zákony, pravidlá pre samosprávu. Odpoveď je áno. Vy vo svojej odpovedi ste obhajoval súčasné obecné zastupiteľstvo, že sa o ľudí starali. To ja nepopieram. Ja tvrdím áno, robili čo mohli. Ja ponúkam, vieme urobiť lepšie a viac. Toľko k vašej reakcii. A teraz, čo by som odporúčil tým kolegom, nehovorím, to nie sú nepriatelia, to sú protivníci v určitom zmysle. Lebo sme konkurenti a uchádzame sa každý z nejakou ponukou vás o vašu dôveru. Čo ja by som chcel odporúčiť je to, pozrite sa, ja hrám férovo. Pokiaľ by som nehral férovo, tak by tam bola polícia. Nie je, pán Slovenec, nie je. To znamená, že chcel by som vás poprosiť, tí
tých ostatných 7 kandidátov, kdokoľvek to robíte, neútočte na ľudí vedľa mňa. To je celé. Pán Plameník, to je pre vás, čo vy by ste chceli zažovať svojim súperom? Typický Peťo. Každý ma neútočí. To je jeho problém. Ale ja za ten problém nemôžem. Každý ma neútočí. Určite neútočím na teba. Určite. Ani k Zurpáru, ani nik iný, ale Peťo, uvedom si jednu vec. Sám si to narobil. Sám. A polícia tam preto není, lebo nemá dôvod čo vyšetrovať. Tvoje kadejaké internetové hry a kadejaké pamflety, ktoré roznášaš po dedine s týmito deťmi, ešte deťom to dá roznášať, tak to nemá obdobu. Nemáš dôvod prehrať na policiách. Ja ti želám do budúcna mnoho zdravia, ak to vyhráš. Pokiaľ budem môcť, tak ti pomôžem. Ja sa na to nehnevám, čo sa stalo, ani sa hnevať nemôžem, pretože sme katolíci, musíme si odpúšťať, ale ma túto vnútri boli. To ma boli. Lebo ja som, čo si tu urobil pre túto obec a keď ma takto pošpili, ako si to ty začal robiť cez nejakého kurčinu, tak to bol vrchol. Držím ti palce, nech sa ti darí. Možno je dobre, že neviem, o čo ide, že? Dobre, teraz je priestor pre vás. Neviem, či niekto niečo napísal na tie listy. Mali ste nejakú otázku? Najskôr napísal niekto na listoch nejaký dotaz, alebo teda otázku pre... No to nie je napísané, že pre koho je otázka, ale čo máte... No len či to je Čo máte v pláne budovať pre mladú generáciu konkrétne príklady? Pán Maťák, myslíte si, že útočením na sociálnych sieťach niečo dosiahnete a je to voči ostatným kandidátom férové? Skúste, pán Maťák, zareagovať, keď sa to človek pýta, občan. A pán Maťák, myslíte si, že útočením na sociálnych sieťach niečo dosiahnete a je to voči ostatným kandidátom férové? Toto je pre vás otázka? Ukončenie? Útočením? Že či niečo tým dosiahneme? Áno, neviem, čo ide, skúste. Rozumiem, dobre. Takže, aby ostatní rozumeli, možno, že tí skoršieho dáta sociálne siete sú napríklad Facebook, ktorý v súčasnosti využívajú hlavne mladí ľudia, tak do 20-25 rokov. Ja síce som trošku starší, ale vždycky som bol za inovácie, medzi ktoré napríklad Vrtule na Orave nepovažujem. A preto som takisto si urobil svoj účet, asi tak pred rokom a pol na Facebooku, lebo chcel som komunikovať nielen s mladými z Babína. Ja mám vo svojej skupine priateľov na tom Facebooku asi 600 priateľov. A títo sú poväčšine zo Spojených štátov amerických, kde som pracoval, z Talianska, z celej Európy, kde som pracoval. Čiže pôvodne tento Facebook som využíval na to, aby som komunikoval so svojimi priateľmi tam, kde som bol. A samozrejme, takisto ako v týchto voľbách Národnej rady Slovenskej republiky, mnohé strany objavili tento nástroj, tento Facebook. Nie je na tom nič zlé, nelegálne, nemorálne, neetické využiť nové nástroje. Je to skôr príznak inovatívnosti, je to skôr príznak rozvoja a toho, že uvažujem. A tento istý nástroj chcem využívať ako starosta na to, aby som zadarmo, veľmi efektívne a účinne komunikoval s mladými v Babine. Však mne stačí o pol noci, kedy sa vrátim z roboty, napísať jeden odkaz na Facebook a hneď to vie 200 Babíncov. Zadarmo. Okamžite. Nevidíte v tom výhodu? Ja hej. A to, že ja som to teraz v predvolebnej kampani použil, je nejaký paragraf, ktorý to zakazuje? Ja som ho nečítal. Ak je, nech mi ho niekto predloží. A druhá vec, tam bolo povedané, že útočím. Prepáčte, ak by som útočil, znova by som očakával, že nejaký oficiálny úrad príde za mnou, lebo Facebook je verejná stránka, to je proste niečo verejné. A povie mi, pozor, pán Maťák, tuto ste povedal nepravdu. Zatiaľ v mojej schránke nič také nie je. Ďakujem. Ešte skúste odpovedať na tú druhú otázku, lebo dostane šancu potom aj pán Plameník, že čo máte v pláne budúcnosti vybudovať pre mladú generáciu konkrétne príklady?
čo máte v pláne budovať pre mladú generáciu, konkrétne príklady? Jednoznačne, ja si veľmi vážim starých ľudí. Dôvodom môjho návratu zo Spojených štátov je moja mama, ktorá má 70 rokov a práve kvôli tým útokom, o ktorých vy hovoríte, tu dnes nie je, lebo sa bojí a zamyká sa. A čo chcem urobiť pre mladých? Základ. Pozrite sa, centrum voľného času alebo komunitné centrum sa to volá. Je to v podstate niečo ako miesto, kde sa stretávajú aj tí, ktorí sú za úrad, alebo obecný úrad, aj tí, ktorí sú za faru. A jednoducho majú miesto, kde sa môžu stretnúť, kde sa môžu podať ruky, kde mladí chodia na internet, kde nie je alkohol, kde sa dá športovať, kde sa starí môžu stretávať, sledovať videofilmy, kde môžu byť prednášky, školenia, jazykové kurzy. A to je práve tá stará škola. Máme vynikajúcu príležitosť. Máme budovu, ktorá je obecná, potrebuje len trochu poopraviť a môže slúžiť takto, môže byť srdcom Babína. Toto je môj zámer pre mladých. A samozrejme mnohé ďalšie, ktoré mám v pláne. Viem jazyky, ponúkam jazykové kurzy. Ja budem mať dosť času, keď budem tu na obecnom úrade, ak dostanem vašu dôveru. Čo myslíte? Nechám si to pre seba. Viem niekoľko jazykov. Plánujem urobiť europrojekty, kde zapojím ďalších učiteľov z regiónu, ktorých veľmi dobre poznám, lebo som učiteľom v jazykovej škole. Ich zaplatím z europrojektu, aby tu mne v Babíne, babínske deti a dospelí, ktorí budú mať záujem, zadarmo vyučovali cudzie jazyky. Áno. Áno. Lebo to zaplatím z europrojektu. Ale veď si vysvetľujem, že zadarmo pre obec. Nepôjde to z obecného rozpočtu, ale z mimorozpočtových zdrojov, čiže z eurofondov. Chápeš? Čiže tí ľudia dostanú zaplatené ako lektori. Veď sa to všade v školách robí. Prečo sa to nerobí tu na? No nie je to človeka, ktorý by to potiahol. No už je tu. Ďakujem. Pán Slameník, skúste na to prvú otázku odpovedať aj vy, že čo máte v pláne budovať pre mladú generáciu, nejaký konkrétny príklad, alebo jednoducho pre mladých, to je šanca aj pre vás. SAS sú proti, prosím, vysvetli to, ale krátko, lebo toto sú už také... Dobre, merajte čas. Takže, prečo 3? To je takisto môj pokus ukázať vám, Babincom, že viem vyjednávať. Vy všetci dobre viete, že stačí na starostu zohnať 100 niekoľko podpisov a je nezávislý kandidát. Robilo mne problém, ktorý som dokázal zorganizovať petičný výbor a zohnať cez 300 podpisov, zohnať si 100 podpisov? Nerobilo. Ja som chcel práve tým, že sa vyberiem ťažšiu cestu, dokázať vám, Babincom, že ja ako novopečený politik tu v regióne viem si skontaktovať lídrov politických strán, viem sa s nimi dohodnúť, viem získať ich dôveru, lebo o to ide, a oni mi podpíšu podporu. To je zručnosť vyjednávania, v ktorej som veľmi, veľmi dobrý a nechcem sa chváliť, lebo sa tým živím. Tak preto je tam SAS, s ktorou nie som stotožnený úplne, som bol len sympatizantom. Nie som členom žiadnej politickej strany, som laťár. Ale podporujem aj SAS, KDH aj SDKU. A tým pádom mám otvorené dvere k súčasnej koalícii, ktorá poskytuje eurofondy, poskytuje dotácie a to je dôkaz mojich schopností. Dobre, ak chceš niečo povedať, nech sa páči. Som ochotný ešte v tom svojom čase na teba reagovať. Potom budete diskutovať, okay, prepáčte, nie, potom budete diskutovať. Chvíľu vydržte, potom budete už, ešte jedna otázka prišla, dajme pánovi pánovi Slameníkovi, čo má v pláne urobiť pre staršiu generáciu a pre dôchodcov? Prepáčte. Staršia generácia dôchodcovia, netreba na týchto ľudí zabúdať, lebo to sú naši rodičia, prarodičia, dedovia, babky a viete ako v dedine. V dedine nás vynosili na chrbtoch, jednoducho na chrbtoch. Neexistovali také kočáre, neexistovalo nič. Ja mám syna, ktorého moja baba alebo babka nosila, to je, jak sa volá, a na chrbáte. Takže ja si túto generáciu nestrne vážim a chcel by som pre týchto ľudí vytvoriť centrum nie voľného času, ale centrum voľnej zábavy. A to takým spôsobom, že pre nich zorganizujem nie samozrejme cirkevní dáky, také podujatie, dáky výlet, ako Peťo teraz urobil, ale sú aj iné možnosti, ako Oravice. Že ich obec zoberie, vybavím tam nejaké jednodňové
rekreačné, čo ja viem, oddychové sedenie a takýmto spôsobom sa tým dôchodcom, pokiaľ bude záujem aj 3 alebo 4 krát do roka, budeme revanžovať za to, čo pre nás mladých urobili. Tú istú rovnakú otázku musím položiť aj pánovi Laťakovi, čo má v pláne pre staršiu